Je to špeciálne podobenstvo, ktoré hovorí o svadbe, z ktorej sa vracia pán a sluhovia. Keď sa vracia, tak ho nájdu bdieť. Respektíve sluhovia budú bdieť, nebudú spať, keď ten pán príde z tej svadby. Je taký zvláštny obraz, že pán sa vracia zo svadby. Prichádza k domov, ako keby. Sluhovia otvárajú, a či je to pred polnocou alebo až nad ránom, tak oni bdejú a preto sú blahoslavení. Hej, tak sme si to mohli povedať. Samozrejme, vieme možno význam tohto čítania, že hovorí o našom odchode z tohto sveta. No a že my sme pripravení na odchod. Kedy by sme mali byť pripravení? No teraz. Teraz by sme mali byť pripravení na to, že keby prišiel a zobral nás na druhú stranu, tak by naozaj mohol s nami stolovať hneď. To je ideál. To je taký ideál smrti. Ťažko povedať, ako to úplne funguje, lebo toto našou poškodenosťou, myslím, že by sme sa nikto z nás nedostali do pekla, to mi je aj trošku jasné, ale či je všetko poriešené, hej, či sú všetky, ako to hovorí v prvom čítaní apoštol Pavol v Efezanom, napríklad, či sú všetky múry poriešené. My môžeme mať rôzne múry v tomto živote, múry rozdelenia. Dneska oslavíme Jana Pavla II., ktorý bol aj známy tým, že búral tie múry rozdelenia. Pretože aj nebo to je jednota vo všetkom. To nie je jednota v niečom. My tu hovoríme, že jednota, že hľadajme to, čo nás spája. Nie to, čo nás rozdeľuje. Ale v nebi buď nás spája všetko, alebo tam nie sme. Tam tu není, že hľadajme niečo, čo nás spája. Obrovský rozdiel medzi nebom a zemou. Lebo tu, keď chceme jednotu a pokoj, tak musíme hľadať to, čo nás spája. Lebo keď nájdeme niečo aj dobré, to, čo nás rozdelí, no tak to je moja skúsenosť, tak sa v tom nevieme zjednotiť. Ale nebo je už o tom, že sa vieme vo všetkom zjednotiť. A toto je ten rozdiel, preto hovorím, že nie je záležitosťou neba len, že nemáme nejaký hriech, alebo nemáme ťažký hriech, alebo nezomrieme v ťažkom hriechu, alebo že sme pokánie nejako zo svojich hriechov urobili, ale nebojí aj to, že všetky tie múry, ktoré sa to nejako tak naskladajú na tejto zemi, lebo táto zem je neistá, táto zem je nejasná, táto zem je, to je veľa tmy. No a do tej tmy potrebujeme svetlo. Ja niekedy mám dojem, že až špeciálne svetlo, aby sme vedeli rozumieť veciam, skutočnostiam, aby sme vedeli aj pobúrať múry, ktoré sa naukladali nejakým spôsobom. Že to je, tu chceš špeciálne svetlo, že nestačí to ako keby, že nejaké svetlo, že ducha, trošku ducha, alebo ducha svätého, ale špeciálne veľa ducha svätého to chce, aby proste veci mohli byť pobúrané, aby tie múry mohli byť pobúrané, lebo inak to nie je. Viete, ono niekedy nemusí byť problém zjednotiť sa s človekom na základe niečoho. Ale zjednotiť sa s človekom na základe takej plnosti, tak to už je problém. To už je veľký problém. Ako plnosť je to, že nás už nič nerozdeľuje. To je problém aj medzi nami veriacimi, že? Toto sa pýtam, že či toto dokážeme na zemi poriešiť. Na toto odpovedať neviem. Lebo keď to nedokážeme na zemi poriešiť, tak pán príde, zoberie nás a to sa bude riešiť po smrti. To je ten očistec. Že tie múry sa musia nejako
nejako zbúrať, ak chceme požívať tú jednotu vo všetkom. Toto je obrovský problém, jednota vo všetkom, lebo fakt nás rozdeľuje toľko vecí, niekedy viac ako nás spája. Ja hovorím, na tejto zemi tvoríme jednotu nie veľakrát tej plnosti, ale len v tej, čo nás môže spojiť. Je, že ono pre mňa už plnosť je napríklad to, že nemám problém, ja neviem, s Ježišovým srdcom, nemám problém s Márijným srdcom, nemám problém s Duchom Svätým, nemám problém s charizmatickým rozmerom Ducha Svätého, hej. Že keď ja nemám problém s ničím, so žiadnym spoločenstvom, s ničím, nič mi nerobí problém, tak to je blízko toho, že nenesiem v sebe žiadne múry. Že to už je aj znakom toho, že ja nemám problém. To už taký duchovný problém. Že môžem mať ľudský problém s niekým, hej, že mi niečo urobil, ublížil. To sú múry, ktoré sú ale na ľudskej rovine postavené. Tak to tiež je zatiaľ neporiešené, ak mám problém s nejakým človekom. Alebo keď mám problém s nejakou duchovnosťou, hej, to je tiež problém. Hej, že sa to nedá. Alebo možno majú so sviatostnou duchovnosťou niektorí kresťania problém. No budú si to musieť poriešiť, buď na zemi, alebo v očistci. Hej, to je tiež realita, že môže mať niečím problém, čo je plnosť, čo Boh dáva do plnosti, lebo Boh tvorí plnosť a plnosť niečo tvorí. Hej, on sa skladá z tých rôznych spiritualít, že my tu môžeme mať jednu spiritualitu a byť v tom dobrý, ale to mi nezaručuje nebo, lebo nebo je plnosť, že ja nemám problém s ničím z tej plnosti, lebo ak mám, mne to nezaručuje nebo. Hej. Toto je rozdiel medzi s jednotou na zemi a jednotou v nebi. Lebo jednota v nebi je už plnosť jednoty. Jednota na zemi je málo kedy plnosť jednoty, lebo máme stále nejaký problém. Hej. A toto je problém, už nemať nejaký problém. Buď s človekom, alebo s nejakou spiritualitou. Hej. Toto je problém. A toto zbúrať, tak možno to aj ten Ján Pavol II dokáže v nás zbúrať. A toto je už je milosrdenstvo, o ktorom sa tu dosť skloňuje aj v tomto čítaní, že vrchol milosrdenstva je vtedy, keď ja žijem v plnosti, v jednote. To je vrchol milosrdenstva. Lebo ako náhle ja mám nejaké múry voči človeku alebo voči niečomu, voči nejakej spiritualite, nemám milosrdenstva tak, ako by som mal, keby som ten múr nemal. Hej, lebo tie múry nám blokujú v srdci prísun milosrdenstva. Ten prísun. Toto je to, hej, že ako sa to milosrdenstvo dáva, že ako prichádza to milosrdenstvo. No ono prichádza tak v plnosti, keď ja nemám tie múry už žiadne postavené, hej, že je to objektívne, hej. Že objektívne nemám žiadne, že nemám žiadny problém, tak ktorý prichádza toho milosrdenstva najviac, ten prísun je najväčší. Hej, že ktorý som schopný byť milostivý, milosrdný, zhovievavý, láskavý, všade. Hej. Že tak všade dáva, že nemám. Ono to není jednoduché, už vôbec to nastavenie, hej, v srdci mať takto, lebo my sa rýchlo zablokujeme niečím. To môže byť strach, to môže byť domýšľavosť, to môže byť krivda, to môže byť predpojatosť, hej, to môže byť predsudky. Toto všetko v nás stavia múry. A potom tie múry spôsobujú to, že neprúdi dostatok milosrdenstva. Hej, že staviame nejaký múr. Možno nie je vysoký, ale je. Hej, možno nie je hrubý, ale je. Hej, že je tam múr. A toto je taká pre mňa symbolika alebo realita Jana Pavla II. Že ako tie múry zbúrať, to je strašne, strašne zložité. Napríklad v tých spiritualitách rôzne, ktoré existujú,
Tak ja sa naozaj tak stretám, že každý si myslí, že tá jeho je to najviac. Hej, to je to najväčšie, to je to najbrutálnejšie. A neviem, čo všetko. Že to je tak v srdci. Že tak človek myslí, že to, čo ja žijem, je najviac. To spoločenstvo, ktoré ja žijem, je najviac. Hej, že to je to najlepšie, najväčšie, naj... Nie, toto je naozaj prejavom toho, v ktorom som ja spoločenstvo odpredil, že je to najviac. Najviac je, keď nemám múry v srdci. Nech som v akejkoľvek spiritualite. Lebo jedna spiritualita, hej, spiritualita otca dáva spiritualitu syna i ducha. Spiritualita ducha dáva spiritualitu otca i syna. Ale nie to, v ktorej spiritualite som, hovorí, že mám najviac milosti alebo milosrdenstva, ale nastavenosť srdca hovorí, že či tam už naozaj nemám múry, alebo akých mám vysoké. Toto hovorí o plnosti. Toto hovorí o najviac. Lebo my niekedy najviac vyplývame z toho, že v akej som spiritualite, ale nie v aké mám srdce. Hej. A to je, aké mám srdce. Nie v akej si spiritualite. Toto zohráva rolu. Aké máš srdce. Hej, toto. A toto je problém. Hej. Niekedy není problém ľuďom modliť sa. Niekedy není problém ľuďom postiť sa, obetovať sa. Ale majú najväčší problém poriešiť si srdce. To sa schovajú pred tým. Že tam, kde by si poriešil, tam nebudú. Budú sa postiť, budú sa modliť, budú sa obetovať, sú schopní, budú všeličo robiť, len neporiešia srdce. A to presne, čo dáva plnosť, hej? Lebo plnosť nedáva to, že sa postím alebo modlím, ale dovolím tým srdcom prejsť taký ten oheň, alebo ako to povedať, formácie toho všetkého, čo spôsobuje tie múry. A toto je najťažšie. So všetkými ľuďmi. So všetkými ľuďmi. Ako náhle vy začnete napríklad v nejakom spoločenstve alebo niekde riešiť v duchovnosti a teraz ideme riešiť srdcia, skoro všetci vám odídu. Všetci vám odídu. Neunesú to. Že keď sa budete postiť, modliť, dobre. Hej? Stretávať a tak ďalej, zdieľať dobre. Ale sriešiť srdce, to skoro nikto nezvládne. To skoro nikto, to je skúsenosť. To maličko ľudí zvládne. Lebo to je taký oheň obrody, že hej. Hej, a preto ľudia si niekedy myslia, že v tomto spoločenstve som toľko sa modlím, toľko sa postím, tak ja som ten najlepšie, mám tú plnosť. Ale srdce, pozri, srdce hovorí o plnosti. Vždy bude srdce hovoriť aj o tom, jakú máš plnosť. Hej. Toto je Jan Pavel II. Lebo tie múry búral, ale až tak, aby mohla byť plnosť. A to je srdce. Hej. Neviem, či za života dovolíme tomu ohňu formácie, aby nám úplne poriešilo srdce. Toto neviem odpovedať. Za vás. Určite len za seba to viem odpovedať. Je to veľmi náročné. Je to veľmi náročné, aby človek dovolil toto. Lebo aj keď dovolí, tak zase sa tam chcú nové múry nastavať. Hej. Zase sa tam chcú tie nové veci dať, hej, zablokovať to a tak ďalej. Hej. To je veľmi náročné, ale nie nemožné. A preto pre mňa, Petra, majte opása, lampy zažaté a bdejte, buďte pripravení až toto. Nielen nemá ťažký hriech, alebo hej, že byť milosti posvedzujúcej, to sú všetko dobré veci. Ale v tom ešte nie je plnosť. A ak Boh hovorí o plnosti, tak k tomu potrebujeme obrovskú pomoc. To je obrovskú, to nie je hociak, obrovskú pomoc svätých Jana Pavla II. Obrovskú pomoc, pretože to je tak komplikované, aby sme mi všetko vo svojich srdciach naozaj vyhladili. Boh k nám do života zostúpi cez čo môže. Aj cez tú spiritualitu, cez ktorú môže, ktorý sme doma a tak ďalej. Ale potom sa snaží búrať tie rôzne múry, ak môže. Ak môže. Ak mu dovolíme. Nič neurobí bez nášho dovolenia. Aby nás do plnosti dával. Hej, aby tam potom prišla tá plnosť.
Takže takto on koná. A takto konal Jánovi Pavlovi II. A takto potom Ján Pavol II. Bol schopný búrať aj tie múry vo svete. Že my až vtedy budeme skutočne búrať tie múry, keď už v nás sú zbúrané. My ich potrebujeme najprv v nás zbúrať. Lebo keď ešte my nemáme zbúrané a už chceme ich búrať, bude to narážať ešte. Bude to ešte nefungovať. Ale už keď my zbúrame všetky tie múry, ktoré nás rozdeľujú, tak môžeme byť naozaj takým tým Jánom Pavlom II. V tejto našej dobe. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý.